Ahoj, my sme turisti z juhu a v tomto videu sa s nami môžete prejsť na vrch Vápenná, alebo keď chcete roštúl. Vyrážame z parkoviska na konci dediny Sološnica. Na vrchol by to odtiaľto malo trvať menej ako 2 hodiny, takže to bude taká rýchlovka. Celý čas po zelenej trase až na vrchol. Popri Výklenkovej kaplnke a studničke sa celkom rýchlo dostávame k rozcestníku pod Malou Vápennou. Tu sa naša zelená trasa spája s červenou cestou hrdinou SMP. Tieto dve značky a krásnu prírodu budeme sledovať až po vrchol Vápennej, na ktorý je to ešte niečo cez 300 výškových metrov. Ani sme sa nenazdali a boli sme pri rozcestníku pod Vápennou, odkiaľ je to menej ako 5 minút v rozhľadni. Od studničky nám to sem trvalo plus mínus nejakých 50 minút veľmi pohodovej a kľudnej túry, vhodnej asi naozaj pre každého. A teraz nám už zostáva iba pokochať sa výhľadmi, urobiť si zo pár záberov, nechať tu svoj autogram a môžeme ísť dolu k autu. Ak sa vám toto video páčilo, samozrejme nechajte nám like, dajte odber a vidíme sa znova na budúce.